O necelé 3 mesiace sa uskutočnia parlamentné voľby. Zástupcovia politických strán a hnutí vyrážajú do terénu medzi ľudí. Do Michaloviec zavítal predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Poukázal na najväčšie problémy Slovenska a predstavil časť volebného programu strany. Andrej Danko sa stretol s členmi a sympatizantmi strany v hoteli Družba. Okrem iného poukázal na prehlbujúce sa regionálne rozdiely. Podľa neho je problémom aj nedostatok pracovných príležitostí. Predseda SNS sa domnieva, že východné Slovensko má slabšie diaľničné prepojenie, ktoré podľa neho odrádza mnohé firmy od pôsobenia v tomto regióne. Andrej Danko si myslí, že len ľudia, ktorí dôkladne poznajú situáciu v regiónoch, dokážu Slovensko posunúť dopredu. Preto na kandidátke strany majú títo ľudia početné zastúpenie. Vo svojom príhovore dal Danko do popredia fakt, že strana v prípade účasti vo vláde chce mať pevne pod kontrolou zahraničných investorov monopoly a obchodné reťazce. SNS chce prijať lepšie zákony pre firmy a podnikateľov. Návšteva Andreja Danka v Michalovciach bola súčasťou jeho celoslovenského výjazdu, počas ktorého sa stretáva s členmi a sympatizantmi strany.